Po Novom Žarnovici pribudne pohotovosť pre dospelých. Neviem, či ste o takéto informácie počuli. V televíznej novine, v televíznej novinách, áno, áno. Keď dajú o pohotovosť mojej krimi. A čo na to hovoríte? No, bolo by to veľmi super. Že by to super vlastne, aby vám tu Žarnovici, nie? Ja som Žarnovici. Potrebovali ste už niekedy akutne vyhľadať lekára? Nejakú pohotovosť? Že sa niečo stalo a vy ste rýchlo museli ísť na ošetrenie? Áno, áno, viac menej mojej manželke bolili zuby, tak veľa menej som utekal do prevedia, tu nič takého nebolo. No veď práve, aj to je jedna z vecí, ktorá tu chýba. Áno, áno, to bolo vlastne super, lebo som musel štartovať auto, tak musel utekať na pohotovosť, najbližšia bola až v prevedzi. Takže možno niečo také by ste tu privítali? Určite áno. Ešte niečo z tých služieb, čo by tu mohlo byť, tí lekári, nejakí špecialisti, že aby ste naozaj nemuseli cestovať tak ďaleko? No to by bolo super, viac menej takí špecialisti, ako čo sú v Žiari, lebo viac menej tu len odborné sú a to má nás posielajú do Žiaru, alebo do Bystrice, do kojich Bystrica, tak. Takže to by som tu rád privítal, keby to také bolo. V Žarnovici sa otvára pohotovosť pre dospelých. Je to služba, ktorá tu asi aj chýbala ľuďom, tak čo na to hovoríte? No to bolo treba, lebo utekať do Žiaru s každou maličkosťou, alebo sanitky. Preháňať, tak je lepšie, keď sa to tu určí, aká môže byť diagnóza. A vy čo hovoríte, súhlas? Ja tiež, lebo mňa tiež štvrtok noci brali do Žiaru tiež na chirurgiu, tak bude to lepšie. Tak. No, no tak akože je to dobré, lebo tak v Žiari to bolo tak trošku od ruky, nie každý má auto po ruke, môže ísť, takže je to dobré. Už sa niekedy stalo, že ste potrebovali urýchlenie lekára, alebo ste museli cestovať za špecialistom, povedzme, až ďalej? Na to šoférov, jasné, že sa stalo. Deti, manžel, všetci. A je možno nejaký špecialista, ktorý vám tu chýba osobne, že naozaj treba za ním cestovať ďaleko a vy predsa aj tie spoje, aj toho šoféra hľadať? Tu pani doktorku obvodnú dobrú, ale ja už roky chodím Bystrica, Levica, takže mne tu nechýba nič tak osobne. Čiže už ste si zvykli, že keď aj tak za kvalitou sa... Roky, už 15-20 rokov chodím v Bystrica Levice, takže jasné. Takých odborných lekárov. Žarnovici teraz otvárajú pohotovosť pre dospelých. No, tak nemám proti tomu na výhrady. Bolo to treba, len by sa im chudákom zišol nejaký rengen tu. Lebo ono je to... No, prakticky on tam nemá len stôl a stoličku, ale aj to je lepšie ako nič. Takže to je jedna zo služieb, ktoré vám tu chýbajú z tých špecialistov. Už teraz ja som spokojná, že je tu len ľutujem toho doktora, lebo on prakticky aj tak všetko musí posielať ďalej. A keby tu mal chudák on ten rengen, tak by mu to bolo lepšie. No, lebo však on spraví prakticky tú základnú prvú pomoc poskytne, to je všetká česť. Aj tomu som rada, že to pán primátor zaviedol. Ale... No čak možno, že to počasom bude aj to druhú, no. Všetko sa naraz nedá. Mali ste vy a niekto, alebo niekto z vašej rodiny skúsenosť, že musel akutne vyhľadať lekára a musel za ním cestovať, povedzme, niekde ďalej, než do Žarnovice? Mala som, čo by som ja mala, však už mám pre tie svoje roky, tak som mala, no. Napríklad taká zubná pohotovosť, najbližšia je až vo Zvolene, takže... Víte čo, ja so zubami mám pokoj. ja zubár, ja neviem, od mňa skôr je tak, že ako tá kardiovaskulárna činnosť. Možno niečo také, keby to bolo bližšie, tak by bolo lepšie. Bolo by, no ale keď je toto, aj to je dobré. V Žarnovici teraz otvorili pohotovosť pre dospelých. Áno, počula som, že bude tam ako škôlka pre starých ľudí, ako to, že na celý deň, čo budú chodiť ráno, že zavedú tam starých ľudí a potom po obede ich zoberú naspäť. To je zase iný projekt, to môže byť tiež, je to veľmi dobrá myšlienka, ale pohotovosť, keď človek potrebuje lekára večer, napríklad v noci, že nejaký zdravotný stav vás donúti navštíviť lekára v noci, utekať na pohotovosť rýchlo, tak to teraz bude po novom Žarnovici. Predtým to bolo najbližšie v Žiari. To je výborne. To ďakujem tým predstaviteľom okresu. Lebo viete, najbližšia v Žiari alebo v Štiavnici, v Banskej Štiavnici. Tam už tiež zrušili tú pohotovosť, takže ozaj ľudia museli len do toho Žiaru utekať. A už predsa len starší človek. Už sa vám niekedy stalo, že ste museli vyhľadať takto akútne rýchlo lekára? No, musela som pre manžela. A vtedy to bolo v Žiari. Ale prišli, veľmi rýchlo prišli. Tak teraz to bude mať predsa len o kúsok, o čo si bližšie, tak je to lepšie. Neviem, či ste postrehli, ale v našom okresnom meste v Žarnovici teraz pribudla pohotovosť pre dospelých.
Čo na to hovoríte? No zatiaľ sme to nepotrebovali, takže ja ani o tom neviem, že to tu je, ale je to veľmi dobre, pretože raz to budeme potrebovať a kým by prišli zo Žiaru alebo zo Šťavnice, možno, že by sme už nežili. Takže našťastie ste nemali skúsenosť, že ste museli akutne potrebovať lekára, pohotovosť? Nie, zatiaľ nie. Zatiaľ je to všetko tak, akože dokážeme si udržať a žiť tak, aby sme nepotrebovali tú pohotovosť. Takže keď sa vás pýtam, že či vám nejakí špecialisti nechýbajú bližšie, neviem, musíte cestovať za nejakým odborníkom niekde ďalej do miest? Čo by tu mohlo ešte byť? Čo by tak mohlo? Internistu tu máme, očné máme, krčné máme. EKG sa robí, chirurgia je, ja už ani neviem, čo ešte všetko, zubár tam je. Dia nepoužije, nepotrebuje. Ale myslím, že ja neviem, no... Myslím, že je tam dosť toho, ale určite, že by sa ešte niečo našlo. Neviem si teraz spomenúť rýchlo, čo by tak ešte chýbalo. Bežne sa ľudia teda, no nie že sťažujú, ale tak keď už teda máme tú pohotovosť pre dospelých, že im chýba tá decka. No možno s tými deťmi možno ešte častejšie sa navštevujú lekári. Ja si myslím, že tá pohotovosť pre dospelých, že keď tam príde s dieťaťom, že ich ošetria. Že nikto neodmietne, že Ježiš, toto nie je, nie je dospelý človek, tak necháme ho zahynúť. Ja myslím, že sa to bude dať aj skumulovať.